Výborne. Zľavučka, zatvoríme oči. A sústredíme sa na hlboké dýchanie. Pranajáma. Sú to vlastne dýchacie cvičenia, rôzne spôsoby dýchania, ktorými zlepšujeme svoj psychický stav alebo svoje zdravie, alebo meníme svoje nálady. Pretože každá nálada, každý stav človeka reprezentuje nejaký určitý druh dýchania a už dávno sa došlo na to, že naopak rôznymi spôsobmi dýchania môžeme zmeniť svoje vnútorné pocity, môžeme vylepšiť svoje zdravie alebo energický náboj v sebe, hej? Teraz práve asi predvádzajú naši cvičenci úplne také základné hlboké jogínske dýchanie, Dirgha Pranayam, kde zapájajú tri rôzne spôsoby dýchania, a to je dýchanie do brušnej časti, do hrudnej časti a hrotov plúc od pupku až po kľúčne kosti. A potom s výdychom zase vydychujú z plúc až do pocitu výdychu z brucha. A práve yoga je tiež systém, ktorý učí človeka, ako tieto problémy nejakým spôsobom prekonávať, ako sa pozniesť na dne a nájsť určitý pokoj, radosť, šťastie vo svojom vnútri, vo svojom srdci. Ďakujeme vám veľmi pekne za vašu úžasnú trpezlivosť a pozornosť. A ešte raz sa rozlúčime s pozdravom jogi. Namaste, Hari Om, kláňame sa vám. Ďakujeme veľmi pekne, dovidenia. No, mám sa tak, že mám sa veľmi dobre, som veľmi spokojný a veľa vecí sa v mojom živote zmenilo, naozaj úplne iný smer nabral môj život a jedna z tých najväčších vecí je to, že v podstate aj ty, aj väčšina ľudí ma pozná ako tanečníka a človeka, ktorý proste bol na pódia a v takom jase reflektorov a zmenil som celé toto, takúto ten spôsob tej energie, ktorá sa mi dostávala, som zmenil na trošičku také viacej niečo relaxačnejšie, pokojnejšie a vydal som sa tak trošku hlbšie na cestu jogy. To je v tom takom pracovnom živote, že otvoril som jogové centrum a učím ľudí jogu a cestujem po celom Slovensku, vlastne robím rôzne workshopy a učím ľudí, ako správne dýchať, aké robiť pozície, ako cvičiť a ako nejakým spôsobom relaxovať vnútorne. No a vo svojom vnútornom, teda osobnom živote som sa vlastne presťahoval, som si kúpil pekný dom, kde konečne teda sa splnil môj sen vo forme a krásne záhrady a niekoľko zvierat, o ktoré sa starám. To, čo robím vlastne, tak ma aj veľmi naplňa, lebo hovorím, že učím ľudí a ten počet tých ľudí, to je na stovky ľudí a vlastne väčšinu svojho času a sústredenia venujem práve príprave a cvičeniu samozrejme.